Ahojte, všetkých vás zdravím. Ak chcete vidieť niečo úžasné a niečo krásne, tak kliknite na tento link tu v tomto videjku. Naposledy som tu bola, myslím, že pred týždňom. A po dlhej dobe som vám začala robiť opäť videjko, ktoré vám budem dávať na môj YouTube kanál, lebo veľa z vás mi píše, že už im to chýba. Tak minule som vám to spravila super videjko ohľadom manifestácie. Všetci, ktorí manifestujú, tak viete, o čom to je. A ak nie, tak pozrite si môj YouTube kanál pod Ivana Tattoo Art. V tom videjku som vám tak dopodrobnejšie troška rozprávala okolo toho. Ako som vám sľúbila, každý týždeň, tak aspoň raz za týždeň sem pôjdem a spravím vám samozrejme nejaké nové témy, čo vás zaujíma, tak máte sa na čo tešiť. Ale v tomto liveku, ktoré pre vás robím, tak chcem vám dať len nejaké updaty, pozdraviť vás, videjko spravím pravdepodobne zajtra, také, ktoré sa potom bude sekať, bude sa dávať na YouTube, lebo vám chcem dať viac informácií na tému manifestácie, ako sme sa bavili, potom niečo na zvýšenie energie a vibrácie, aby ste si pritiahli do života ešte lepšie veci. Ale všetci noví, ktorí sa sem prihlásili, tak mám nádherný projekt, najkrajší život, aký som robila. Dávam vám len ukážku, malinkú ukážku z toho, tu máte link. Napíšte mi do komentu, či vidíte ten link vlastne a uvidíte ten najkrajší a najlepší projekt, ktorý sme kedy spravili spolu s Veroničkou. Vy viete, ja som to už predtým hovorila aj v médiách, že sa jedná o projekt, ktorý je určený pre deti, ale keď tak nad tým rozmýšľame, tak vlastne, že není to len muchas gracias, že není to len vlastne určené pre deti, sú to tie detské knihy pre deti, ktoré vlastne ideme dávať teraz von. My už máme dlhšie spravené, len všetko ohľadom toho teraz chystáme, aby to bolo pekné, lebo ten projekt si zaslúži určite väčšiu energiu a aj takú oslavu, by som povedala. Pozrite si tam, uvidíte, o čom to je. Sú to 3 detské knižky, všetky von nebudeme dávať, len aby ste vedeli, na niektoré sa musí čakať. Postupne to pôjde von, ale zase vy viete, že vždy, keď robím tieto liveka, tak niečo super vám vždy proste, že poviem, alebo je to proste, že len pre vás, za váš čas, za to, že ste tu so mnou, tak môžete si to pozrieť, ako to vyzerá, pretože ja som to nikdy inde nedávala. Je to len na mojom e-shope, tak môžete si pozrieť na tom linku, keď nakliknete, je to italosangeles.com, je to môj e-shop, ja som vám ho aj preložila do slovenčiny, aby ste rozumeli, tak tam si môžete nájsť sekcii knihy, alebo možno, že myslím, že tento link by vás tam mal vlastne zaviesť hneď. Tak nakliknite si a tam vlastne uvidíte, ako vyzerajú obaly tých našich kníh. Ak ste náhodou naklikli na to, tak napíšte mi to do komentu, čo si myslíte. Ten link som vám tu pripala. Napíšte mi do komentu, čo si myslíte, lebo tie knižky sú brutálne. Ja som vám to rovno dala na tú stránku, že keď na to nakliknete, aby sa vám to otvorilo. 3 detské knižky. Prvá pôjde von, to vám môžem prezradiť. Opäť ste tu, takže budete vedieť všetko prvý. Takže tá prvá bude, tipnite si, čo to bude. Čo robím teraz posledné 3 roky na Slovensku. Bude to manifestácia pre deti. A ešte mám takú dobrú novinku, že pre vás, tí, čo o tom viete, pretože vždy, keď ste tu na mojom live na Facebooku, tak viete viac ako ostatní. Myslím si, že oveľa viac. Tak isto si môžete tie knižky už teraz kúpiť. Je to akože predobjednávka a vy ich budete mať ako prvý, lebo táto prvá várka sa podľa môjho názoru za nejaké 2-3 dní vypredá. Podľa mňa na 100%. Takže potom tí ostatní, alebo celé Slovensko, celý svet bude musieť počkať na tie ostatné, keď sa to znova dotlačí a tak ďalej. A to viete, že bude trvať nejaký čas. Tak prvá knižka, ktorá pôjde von, je Manifestácia pre deti. Ale vy, čo ste to tu, a keď to chcete všetko mať, tak môžete si to už teraz vlastne dať do kožíka, môžete si to kúpiť. Ja som vám tu dala link, budete prvý, kto to bude mať tie knižky. A ešte len, aby som potom nezabudla na to, že bude sa to posielať, nie ako všetky ostatné veci, že hneď, alebo je tam určitá taká tá časová lehota. Tie knižky sa budú posielať zhruba, dobre, aby som to mala úplne že bezpečné, tak ja poviem, že od 4 týždňov hore. Na webovke sa síce píše, že 8 týždňov, ale ja už vám teraz prezraním, že to bude určite skôr. A myslím si, že to bude tak za nejaké 2-3 týždne. Ale hovorím, že nechcem to akože úplne nejako predbiehať, preto radšej to poviem tak, že za mesiac. Pýtajte sa ma ohľadom toho otázky, samozrejme, preto som tu. Chcem vám povedať niečo o tých našich detských knižkách, potom vám takisto prezradím, samozrejme otázky, ak sa chcete pýtať na tetovanie alebo na čokoľvek iné, na manifestáciu a takisto vám poviem o Veronikyných liečivých a jasnovidieckých sedeniach. Na to som teraz tu a robím toto liveko. Tu sa pýta Romana.
Ivanko, budou ty knížky i v českém jazyce? Mám 6 vnoučat, ale nevím, jestli by to v slovenském jazyce zvládli. Romana, určite ich môžeme preložiť samozrejme aj do češtiny. Teraz momentálne idú von len v slovenskom jazyku. Hned potom idú von v angličtine a v španielčine. Toto sú 3 jazyky, ktoré dávame von. Ale slovenčina samozrejme, že ide ako prvý. My budeme potom to krstiť aj tu na Slovensku a vzhľadom k tomu, že obidve máme radi Slovensko, s Veronikou sme sa rozhodli, že ten krst týchto kníh oficiálne spravíme na Slovensku. Tak to je niečo, že? Lebo to je jasné, že by sme to normálne robili v Amerike. Ale sme dlho nad tým rozmýšľali, že či to dáme tu alebo tam. A hovorím, že môžete si, tí, ktorí ste tu, ktorí o tom viete, tie knižky si už môžete kúpiť teraz. Len sa musíte chvíľočku počkať, keď sa odošľú. Ale v každom prípade budete prví, kto ich budú mať, a možno asi aj všetci, lebo nikde sa nebude dať kúpiť vizualizácia a meditácia, to aby ste vedeli. Prvá pôjde von, manifestácia pre deti. To je najkrajší projekt, aký som doteraz robila. A hovorím, že už to máme dlho rozrobené, len vzhľadom k tomu, že ja som chcela najlepšiu kvalitu, tak viete, že ja som perfekcionista, chcela som najlepšiu kvalitu. Zháňali sme poriadne, aby sa to dalo vytlačiť, lebo tam bolo potom rôzne také technické veci ohľadom tých kníh, ktoré sme napríklad predtým nevedeli, takže musela som, to nás trošku zdržalo, lebo tie knížky sú hotové už skoro rok napísané, potom aj to bolo už tak polovične zilustrované. Ešte takto napísala to Veronika a všetky ilustrácie, ktoré sú v tých knihách, som robila ja a celé to dávala vlastne dokopy. Aby to bolo úplne, že aby ste mali čo najkrajší zážitok z toho. A tie knižky sú fakt, že brutálne, takže to boli už také potom len tie technické veci, ktoré nás držali, museli sme to preformátovať. Potom ja som si musela pozrieť, že presne čo chcem, je tam taký lak, aby proste, že keď to deti chytia, alebo aj vy, keď to chytíte, aby sa nepoškodili tie stránky, aby sa nezamazali tie stránky, budú mať tvrdý obal, majú 26x26 cm a sú šité, takže to je najvyššia proste, že kvalita, aká sa dala zohnať. A dokonca teraz tie videjka, čo som vám dávala na Facebooku, ste si určite všimli, tak tie sú stlačiarne, keď sa tlačili tie knižky, že budem mať aj potom videa, aj proces, ako to celé prebiehalo. Takže bolo to fakt akože docela zaujímavá cesta, ale to je vždy tak, keď sa robí niečo nové, tak niekedy sa to môže zdať ťažké, ale potom v konečnom dôsledku, keď to raz spravíte, tak na budúce samozrejme, že budeme vydávať stále viac a viac knížiek pre deti. Veronika už píše ďalšiu inak, že tieto 3 sú dokončené a už píše ďalšiu. Tak vždy samozrejme, že už ten proces raz, keď sme absolvovali a teraz presne viem, ako to chodí, že mám všetky tie zdroje a tak ďalej, tak to dáme, že s ľavou zadnou. Ale toto bol fakt projekt, že skoro rok, preto už som taká z toho, že bože, nech už to ide von. Takže už sa teraz blížime do finále. Zuzana Gondolová sa pýta: ahoj, je to vekovo nejako cielené, myslím vekovú kategóriu detí, vizuál, titulky za mňa 11 z 10. Ďakujem veľmi pekne. Zuzana, to umreš ešte, čo je vo vnútri v tých knižkách. Ti hovorím, že to je najlepšie, že to sú umelecké diela. Všetky 3 knihy. Akože každá jedna bodka, čiarka, čo v tej knihe je, tak rok sa na tom pracovalo, aby si vedela. A 400 krát sa to vracalo hore-dole, lebo aj s tlačiarnami, lebo ja som chcela mať len najvyššiu kvalitu, nič iné. Ja by som to proste my sa rozhodli s Veronikou, že nedáme to von, pokiaľ to nebude, že 1000% tie knihy všetky hotové. Takže preto sa tak trošku s tým zdržuje, lebo ja viem, že určite ste možno, že už v médiách o tom počuli, keď som rozprávala, lebo sa ma vždy pýtajú, že čo je nového, no tak im poviem, čo je nové. No ale hovorím, že už sa blížime do finále, tak sa teším. Takže tá veková kategória. Ja vám poviem úprimne, že pre mňa je to veková kategória, že od 0 do 500, áno? A poviem vám prečo. Je to síce, že manifestácia pre deti, meditácia pre deti, vizualizácia pre deti, knižky, áno? Aby sme im dali od základov super mindset. A k tomuto sa ešte dostaneme, o tomto sa budeme rozprávať. Takže tá veková kategória, dobre, môžem povedať od 0, pretože môžu to babetka môžu čítať rodičia. Môžem povedať 2, 3, 4, 5, pretože sú tam nádherné kresby. Takže tie deti, keď budú vidieť tie kresby, tak odpadnú. Akože všetky deti milujú tie moje animácie, či sú to zvieratá, či sú to rastliny, či sú to rôzne postavičky. Decká to proste milujú. A ja milujem robiť všetky veci pre deti. Preto som tento rok totálne zameraná, že čisto na tú... A nie, že tento rok, stále. Však ja som dieťa. Síce má také 43 ročné, ale ja som dieťa. A toto chcem povedať tým, že môže to byť taká veková kategória, môže to byť od 6, keď sa deti naučia čítať, môžu si to čítať sami, ale není to obmedzené, pretože rodičia im to môžu čítať, aj tú meditáciu napríklad. Každý si môže pozrieť to nádherné umenie. A potom, takisto, dobre, vy keď máte 30 rokov, 40, 50, je to úplne jedno, lebo tam máte super informáciu, z ktorej sa niečo naučíte, z ktorej si niečo zoberiete. A takisto, každý máme také, že vnútorné dieťa. Každý z nás sme dieťa. A podľa mňa, čím ste starší, tým sa viacej cítiť ako deti.
Kto so mnou súhlasí, tak napíšte mi tu do komentu. To by ma fakt zaujímalo, lebo ja čím som staršia, tak tým mám pocit, že som väčšie decko, ako som bola kedysi. What are you singing? About our children books. Jak krásne šteboceš, Veronička. Počujete ju tu v pozadí? Say hello to our friends. Ahoj, moje pani a babi. Že pani a babi. Krásne, Veronička. Ďakujem. Som úžasná. Si krásna, úžasná. Let me tell you. Úžasná. Určite. Áno, určite. No Veronička tak blaboce slova, že niekedy vidí niečo na Instagrame, potom si to zapamätá, potom to vykrikuje. A nemá to s ničím nič spoločné. Dobre, takže tomu, že čím som staršia, tak tým sa cítim proste, že viac ako dieťa. To som chcela povedať, že keď som bola tínedžerka, potom som akože úplne, že chápete, ma vyplo. Potom som bola staršia, že OK, že bolo to také obdobie, že som strašne chcela byť stará. A keď som bola potom staršia, tak zrazu som strašne chcela byť mladá. No a teraz, keď mám proste že 43 rokov, tak čím som staršia, tým sa viacej cítim ako dieťa. Lebo to viete, že to je proste najkrajšie, keď máte stále takéto vnútorné dieťa, že si nechávate v sebe aj tak. Lebo aké sú deti? Sú zvedavé, sú totálne vytrvalé, hej, že hoci čo vydržia deti, majú perfektný mindset a fokus, keď proste chcú zmrzlinu, tak tú zmrzlinu dostanú. To neexistuje teraz, že vy poviete, že kúpite zmrzlinu a potom tú zmrzlinu v ten deň nekúpite. To viete, čo by bolo? To by bolo peklo. Mami, chcem tú zmrzlinu. To by ste mali takto, že stále, non-stop. To sa mi páči na deťoch, samozrejme, že majú krásnu čistú energiu a majú super fantáziu. Tak vy si teraz predstavte, že tieto knihy, ešte raz na tú otázku som zodpovedala, Zuzana, áno, Gondolová. Takže je to pre každú vekovú kategóriu, že keď sme to nazvali, že vizualizácia pre deti, manifestácia pre deti a meditácia pre deti, ale je to pre každú vekovú kategóriu. Pretože ja sa stavím na 1000%, že ty aj keď tú knižku budeš vidieť, tak proste to budeš brať také, že nie že len kvôli tomu textu, ale aj kvôli tým kresbám. Je to totálne, je to masterpiece, že môžete to mať normálne, že ako coffee table book, môžete to mať normálne, že je doma. Keď niekto proste, že má tak na výstavke, že knižky, môžete to mať a tak, alebo môžete to dať pre deti, môžete to dať ako darček niekomu. Tie knihy sú úžasné. Sonia Kikušová sa ma pýta presne to isté. Od akého veku sú určené tie knihy? Ja poviem, že od 0 do 500. Pre krásne umenie, pre ten text, ktorý je vo vnútri. A toto je niečo, o čom sa chcem baviť, čo sa týka toho textu vlastne, že čo je tam napísané. Tak my máme vlastne, že prečo sme spravili tie knihy. Na toto vám určite spravíme ešte potom videjko aj spolu s Veronikou, ale vlastne bolo to o to, že od začiatku treba deti učiť od malinka, proste aby mali určité základy, áno, že buď dobré nástroje na život, alebo aby mali silno vybudované takú spiritualitu, aby mali silno vybudovanú vizualizáciu a takisto, aby boli úplne, že viete, pre decka to je najlepšie podľa mňa, lebo to je čistá energia, keď ich naučíte, ako zostať v kľude, alebo sústreďovať sa na veci, alebo tú fantáziu, proste, že ako oni majú bujnú. Takže keď sa bavíme o knižke Vizualizácia, že kde ich my vlastne učíme, ako si robiť vizualizáciu, v knižke Manifestácií ich učíme, je to super jednoducho napísané tá kniha, ale krásne, že má to úžasné posolstvo, má to úžasnú správu a hlavne to dá deťom super základ a niečo ich to naučí. Ale opakujem, že nie že len deti, ale aj vás, môže to byť hociaká veková kategória. Lebo zatiaľ, čo sme ukázali tie knižky niekomu, samozrejme, že určitým ľuďom sme to museli ukázať a boli tam rôzne vekové kategórie, dokonca už aj jedno dieťa nám to testovalo, tak každý z tých knížek bol hotový, že to je najkrajšie, čo kedy videli a nič také na trhu neexistuje. Ešte to podoktujem, že len aby ste vedeli. Nič také neexistuje, tento projekt je celosvetový. To není taký teláš, že my to dáme len na Slovensku, vôbec nie. Tie knižky budú prekladané do viacerých jazykov po celom svete a poznamená len tak, že začíname napríklad túru po Slovensku najprv, ak nám to teda financie a všetko môžeme dovoliť, lebo potrebujeme na to sponzorov. Takisto Čechy, potom ideme Amerika, máme Stredná Amerika, začíname v Mexiku a potom ideme do Južnej Ameriky a Ázii. Takže to sa nebavíme sa teraz, že o nejakých malinkých knižkách, že dáme to tu von na Slovensku. Nie, toto je celosvetový projekt. Pretože práve vďaka tej správe, ktorú tá kniha má, že bude proste určená aj na vzdelávanie. No a samozrejme, že chceme to potom dať aj do škôl, chceme to dať do nemocníc, proste tie knižky chceme dať že úplne všade. Tak to som sa ešte vrátim k tej manifestácii, že čo je najlepšie, keď máte malé deti? Poprvé ich zaujímujú tie kresby, to je jedno, že či to dieťa vie rozprávať, nevie rozprávať, či vie čítať, či nevie čítať alebo písať, je to úplne jedno. Pretože v prvom rade deti budú hotové z tých kresieb, ktoré som tam všetky podávala. Ďalej, z toho textu, keď vedia čítať, alebo že rodičia im to prečítajú, tak takisto sa im to bude páčiť, lebo deti majú bujnú fantáziu. Hneď si to začnú predstavovať, alebo keď im budete rozprávať, že
o tej vizualizácii, ako to majú robiť, ako si majú predstavovať tie veci, alebo potom o manifestácia pre deti, ako si majú proste, že pritiahnuť tie fyzické a nefyzické veci do života. Predstavte si, že od útleho detstva. Takže je to úplne jednaká veková kategória. Čím, samozrejme, ja hovorím, že čím skôr začnete, tak tým lepšie. Ale opäť, vek je len číslo a takisto čas je relatívny, takže je to úplne jedno. Ale čím skôr začnete, tak tým je to lepšie, lebo budete mať pevné základy na život. Proste. Vy si predstavte teraz, že ja keď sa bavím o mojej generácii alebo o mojej generácii mami, kto vedel takéto veci? Kto by vám dal takúto informáciu? Alebo ako sme my boli pripravení na život? No nejako. My sme vyrastali v komunizme a proste bolo len takto a takto bolo, áno? Že mne nikto nepovedal, že mám manifestovať a že si môžem čokoľvek pritiahnuť do môjho života, či je to fyzické alebo nefyzické. Nikto mi nepovedal, že ako si mám robiť vizualizáciu alebo o meditácii, však to ani som okolo neišla, hádam. Viete, čo myslím? A to ja mám 43 rokov. Tak vy si predstavte teraz tú vekovú kategóriu, napríklad mojej mamy, alebo keď je niekto starší. My sme nemali takéto nástroje do života, ako majú teraz mladí ľudia alebo deti. Takže toto je hlavná príčina, prečo my s Veronikou sme sa rozhodli, že spravili sme tento nádherný projekt a že budeme pokračovať v takýchto krásnych projektoch. Pretože vieme, že je to prospešné a je to projekt, ktorý je celosvetový. Ak ma nesledujete ešte na YouTube, tak choďte na Ivana Tattoo Art. Pridajte si ma samozrejme, potvrďte odber a tam v playliste Inšpirácia a motivácia nájdete super videjka, ktoré presne, kde vás učím, ako manifestovať, ako si zvýšiť vibráciu, aby ste si pritiahli veci do života, aby ste mali lepší život. Takže máte tam veľa videí. Mám tam video o vzťahoch, mám tam videá o čom? O všetkom možnom. Pozrite si to. Karma, posmrtný život. Všetko tam rozoberám v tých videách. Tu píše Lívia Trnková. Pozdravím, Ivanka, je pravda, že najcitlivejšie miesto na krku sú spodky chodidiel? Vieš čo, není to až také najcitlivejšie. Ja by som povedala, že najcitlivejšie je napríklad, že koleno tam, kde sú kosti, alebo túto vrch ramena, koleno, krk, rebra. To by som povedala, že dosť citlivé. Lokeť je citlivý. Takže skôr také miesta. Tuto píše Nadia Skalická. Z vašich kreseb som hotová. Ja skoro v 70 letech. Úžasné, obie knihy od Veroničky som čítala jedným dechem. Nadia, ďakujem veľmi pekne. A videla si tieto detské? Ja som vám tu pridala link, kliknite si na link pre nových, ktorí ste sa sem prihlásili. Ja rozprávam o novom úžasnom projekte Najkrajšom živote, ako som kedy robila. Sú to 3 detské knihy, ktoré dávame von spolu s Veronikou. Tak pozrite si ich, budete prví, ktorí to uvidíte tu na mojom Facebooku, ak ma sledujete. Tak viete, že vždy pre vás mám niečo pripravené. Kliknite si na link a povedzte mi, čo si myslíte, lebo tam zbadáte hneď tie obaly, ako vyzerajú. A dúfam, že každému to vyrazí poistky, padnú sánky a vyrazí vám dech. Tu píše Sonia Kikušová. Určite by ma zaujímal obsah knížiek, takže si ich objednám. Pracujem denne s deťmi a vyskúšam ich. Sonia, tak to by ma veľmi tešila, hlavne chcem spätnú väzbu. Rada by som v tejto oblasti spolupracovala, ak bude šanca, bolo by to super. Sonia, ako môžete byť súčasťou nášho projektu? To, že robíš s deťmi, to je úžasné, na 100% sa ti budú páčiť, ale keď ti môžem odporučiť, tak si to objednaj hneď, lebo som teraz rozprávala, neviem, či to bola od začiatku, že tie knižky budú za 2-3 dní vypredané na 100%. A navyše, ľudia, ktorí nevedia o tom, čo teraz hovorím na Facebooku, tak tie knižky, vizualizácia, meditácia budú vonku za 3 až 6 mesiacov, ale vy budete prví, kto ich bude mať. A o čom sú tie knižky, tak som to prezradila, že je to manifestácia pre deti, meditácia pre deti a vizualizácia pre deti. Len hovorím, že není to ešte oficiálne vonku, ja sa len delím s vami, proste tí, čo ma sledujete, áno? Že toto máme my tak akože medzi sebou. Moju komunitu, ale na verejnosť som to ešte vôbec nedávala. Monika, ahoj Ivi, knižky idem objednať pre moju 5-ročnú dcérku a pravdepodobne hlavné je pre mňa. Moc sa na ne teším, ďakujeme. Ja ďakujem, Monika. Každý, kto si ich inak objednáte z môjho e-shopu, tak ja vám tam dám niečo tak malinké dovnútra, nájdete si to, dobre, do každej knižky. Ja kebyže vám môžem odporučiť, tak si objednávate všetky 3, lebo na 1,000,000% si kúpite aj tak všetky 3. To nie je také, že si objednáte len jednu. Akože široká verejnosť bude mať len jednu na začiatku a to bude manifestácia pre deti. Na tie ostatné si budú čakať, ale vy budete mať všetky. Gabriela sa pýta, Ivi, knižky budeš aj podpisovať? Všetci, ktorí si ich objednáte dnes, tak vám ich podpíšem. Chcete aj od Veroniky podpis, alebo len odo mňa? Myslím si, že by sa hodilo od nás dvoch. Každý, kto si objednáte tie knižky teraz a ešte navyše vám do toho niečo dám. Každý si nájdete niečo v knižke. Máte sa na čo tešiť. Ja kebyže vám mám odporúčiť, knižky si okamžite kúpim, budete prví, kto ich budete mať. Budete ich mať podpísané.
Keď chcete aj od Veroniky, napíšte mi do správy, či aj od Veroniky, alebo iba odo mňa. Navyše vám tam dám do každej knižky niečo, nájdete si tam malinké prekvapko. A budete ako prví, ktorí ich budete mať. Takže ja už keď ich budem mať fyzicky v rukách, okamžite sa vám posielajú tie knihy. A nebude ich nikto mať. Môžete potom machrovať, že máte všetky 3, lebo ostatní budú čakať pol roka na to. Zuzana Jamrichová sa pýta, Ivka, prosím, tvoj manifestačný zápisník sa dá objednať? Tento môj krásny manifestačný zápisník, ja ho mám stále po ruke, lebo ja manifestujem stále. Ja snad manifestujem už aj v spánku. Pozrite sa, ukážem vám tiež s nádhernými kresbami. Celý ho vám dopísaný samozrejme. Počkajte, toto bol môj výklad od Veroniky, k tomu sa môžeme tiež trošku vrátiť. Môj má krásny manifestačný zápisník, pozrite, také krásne srdiečka, rôzne citáty tu mám, celý ho mám už dočvaraný. Ja si píšem každý deň, pol hodinku. Dá sa objednať, takže Zuzana Jamrichová, môže si objednať môj manifestačný zápisník. Tu pod tento link vlastne, tam máte tie knižky, aj tam aj môj manifestačný zápisník. Okrem toho, tam takisto nájdete Veronikinu knižku, Wow, som jasnovidka. O tomto vám tiež porozprávam za chvíľočku. Wow, som jasnovidka. Tak ten manifestačný zápisník si kľudne objednaj na mojom e-shope a takisto ti ho podpíšem. A dám ti tam niečo malinké dovnútra, aby si mala navyše. Manifestačný zápisník a Veronikina knižka Wow, som jasnovidka, alebo všetky ostatné veci, ktoré tam máme, tak to vám pošlem hneď. To v momente po objednaní sa to posiela, ale detské knižky sa budú posielať, na to musíte trošku počkať. Ja to poviem úplne, aby som bola úplne 100% istá. Ja dávam to bude nejaké 4 týždne. Aj keď na webovke je napísané, že 2 mesiace. Ale myslím si aj tak, že to bude ešte aj skôr. Takže kľudne objednávaj manifestačný zápisník, detské knižky, alebo uvidíš tam aj Veronike iné knihy. Môj život, môj príbeh, to bol bestseller na Slovensku pred 2 rokmi. Takisto je tam Wow, som jasnovidka, to bol bestseller pred rokom. Môj život, môj príbeh sú vypredané. Tie zoženeš už len v knihkupectvách Martinus a Pantarej, lebo my sme vypredali úplne že všetky. Wow, som jasnovidka mám na mojom e-shope, takže to vám môžem poslať hneď. Ale aj tak, keby náhodou, že nebude sa vám to dá si objednať, lebo je to vypredané, ale keby sa náhodou stalo, tak normálne už sa mi predtým viem, že keď si ľudia objednali kombináciu že viacerých kníh, tak ja som to normálne kúpila z knihkupectva a poslala som im to, že aby to proste mali všetko naraz, lebo to sa už párkrát stalo. Pre mňa je dôležité, aby ste to mali, aby sa to k vám dostalo čo najskôr. Monika Siváková, že chceš objednať pre tvoju 5-ročnú dcérku, ale pre teba? No myslím si, že to bude pre všetkých, uvidíš to, Monika Siváková. Tie knižky sú pre každého. Ja som tu ukázala si doteraz nejakým 15 ľuďom, lebo to samozrejme, že som to musela pre nejaké veci a každý skoro odpadol, že to sú brutálne proste projekty, tie knihy. Lebo nič také neexistuje, sú nádherné. Nie len, že proste, že o ten obsah, aký ide, ale máte tam moje vlastné uznávané, celosvetovo uznávané umenie, krásne ilustrácie. Takže Sonia, ako môžete byť súčasťou tohto projektu? Samozrejme, že tie knižky chcem dostať všade. Či do obchodov, či do knihkupectiev, či do možno nejakých suvenírových obchodov, do detských obchodov, do nemocníc, do škôl. Je to úplne jedno. Tie knižky sú neskutočne nádherné a hodia sa všade. Takže ja nemám limitácie v tomto. Ako môžete pomôcť, tak je tak, že keď vy máte nejaký obchod alebo viete to niekde dostať, tak samozrejme prosím vás, mi dajte kontakt, lebo ja chcem, aby sa predávali nie že po celom Slovensku, po celom svete. Tak tie knižky budú všade. Teraz budú von v 3 jazykoch. Slovenčina, angličtina, španielčina, ale ideme ich postupne prekladať do všetkých jazykov a budú sa predávať úplne všade. Takže toto je jeden spôsob. Môžete pomôcť tak, že dáte nám kontakt, alebo ak máte nejaký obchod, tak mi poviete, my vám dáme samozrejme veľkoobchodnú cenu. Normálne pre väčší obsah, že si chcete zobrať do obchodov, tak vám dám veľkoobchodnú cenu. A ďalšia vec, ktorou môžete pomôcť, tak to je teraz najdôležitejšie, čo teraz robím a čo mi zabera najviac času, tak to je sponsorship. My vlastne hľadáme sponzorov na tie knihy, či je to finančná čiastka, alebo či je to iný druh sponzorstva. Poviem vám prečo. Pretože posledné 3 alebo 4 roky na Slovensku ja robím charitu stále v kuse. Všetky eventy, ktoré som robila, všetky veci, ktoré ja dávam na charitu, ktoré robím pre charitu, alebo pomáham, či je to či som dala financie, môj čas, moje produkty a tak ďalej. Všetko som robila proste, že ako charita. Áno, 3-4 roky na moje vlastné peniaze. Ale teraz, keďže tento projekt je tak obrovský, tak mne sa nedá proste takto, že stále fungovať, aby som všetko dávala zo svojho a organizovala eventy, lebo to stojí, to sa tu bavíme o tisícoch, ja sa nebavím, že o pár stoviek eur, ja sa tu bavím o tisícoch. Tak čo nám najviac pomôže je samozrejme finančné čiastky,
alebo ktoré budú určené na takéto veci, ako sú eventy, pretože my chceme prísť do vášho mesta, my chceme prísť nie len Bratislava a Košice, lebo ja mám taký dojem, že Bratislava má všetko, áno, to je mesto proste, že tu je veľa sponzorov, je tu veľa ľudí, ktorí pomáha nemocniciam, ktorí pomáha školám a tak ďalej, že oni majú iné tie nadácie a tak. Ja mám pocit, že tá Bratislava má skoro všetko, ale ja chcem prísť napríklad do nejakej dediny na východné Slovensko alebo do nejakého malinkého mestečka na strednom Slovensku, alebo tam, odkiaľ som ja vyrastala, že samozrejme, lebo tam mám kopu ľudí, ktorí ma poznajú, že toto sú také tie minoritné proste, že malinké mestečka, dedinky a tak ďalej, na čo sa chceme sústrediť a chceme ísť tam a učiť deti proste, že ako to funguje, lebo my keď budeme robiť tie eventy, tak samozrejme, že budeme o tom rozprávať. Chceme tam mať deti, chceme tam mať rodičov, chceme tam mať proste, že všetkých. A my vám chceme povedať, dobre, že ako to funguje, ako funguje manifestácia, ako funguje vizualizácia, aká prospešná je meditácia pre nás, áno? Že to má len pozitívne účinky. Takže na toto je, ďalej budeme potrebovať zdroje, ako kamery, áno, musíme robiť videá, musíme mať nejaké promo, musíme mať letáky, musíme mať billboardy, musíme mať reklamy, musíme mať médiá a tak ďalej. Toto všetko stojí neskutočne veľa peňazí. Takže keď každý, kto chce pomôcť, tak môže nám pomôcť aj takýmto spôsobom. A keď nebudeme mať proste takúto pomoc, no tak nebudeme robiť eventy. Čo je škoda, lebo ja viem, že ľudia nás radi vidia naživo, je to úplne iná energia, ako keď nás takto stále pozeráte, že len na videách. Proste je to totálne iná interakcia. A potom takisto na tých eventoch, my keď budeme robiť, tak my chceme mať aj darčeky pre tých ľudí. Že vy keď tam prídete, vy stále budete úplne, že mať toto najlepšie. A to sa nám podarí len vďaka sponzorom. Takže toto sú veci, ktoré nám veľmi pomôžu, že buď nám pomôžete s tým, že sa to bude predávať, dať do obchodov a tak ďalej, alebo potom takéto sponzorské. Takže toto bola tá finančná časť. Keď sú to sponzori, ktorí, dobre, že nechcú dať finančnú čiastku, tak to môže byť napríklad, tu má niekto tlačiareň alebo nejakú spoločnosť, tak povie, že dobre, my vám vytlačíme, ja neviem, 1000 letákov, alebo my vám vytlačíme plagáty, alebo my vám toto, chápeme sa, áno? Že ono nemusí byť tá pomoc vždy len tak, že dáte proste, že peniaze. Ono to môže byť pomoc aj z tejto stránky. V každom prípade potrebujeme pomoc, takže ak tu mám niekoho, kto pozerá a hovorí, že chceli by ste nám s týmto pomôcť, a chceli by ste byť súčasťou nášho projektu, pretože to je, sami to proste, že nespravíme, keď to chceme robiť takto, že celosvetovo v takejto veľkej škále, tak na to potrebujeme vás, takisto, aby ste rozprávali, ste povedali ľuďom o tom. Zdravím Adriana z Brna, presne tak, tá knižka pôjde aj do Čiech, ale prvé dáme Slovensko, lebo Slovensko je náš miláčik. Veronička, že? Miluješ Slovensko. Hej, ako hovorí Veronika, milujem moje ľudia, milujem Slovensko. Tie knižky si objednáte priamo od nás tak isto, že nie, že dobre, môžete to kúpiť samozrejme z knižku Pestiev a tak ďalej, ale nám to samozrejme viac pomôže, keď to objednáte priamo od nás ako od niekoho iného, pretože my raz, keď to dáme do distribučky a je to proste, že v obchodoch a tak ďalej, tak my z toho nič nemáme. To hovorím na rovinu. Ide len o to proste, aby to mala, my chceme, aby ľudia mali možnosti to kúpiť proste, že všade. Tak kvôli tomu to dávame samozrejme do tých knihkupectiev, pretože široká verejnosť to môže mať, ľudia to môžu vidieť naživo, čo je super, takže samozrejme, že je to dobré, ale my z toho nič nemáme. Tak toto je ďalšia vec, keď chcete darček pre niekoho, alebo keď chcete potešiť deti, susedky, babku, to je jedno. Je to pre každého, pozrite si to. Neviem, či vám ešte mám povedať viac k tým detským knižkám. Myslím, že som to troška pokryla. Je to najkrajší projekt, ktorý proste sme spravili takto s Veronikou. Správa je úžasná, sú nádherné, ilustrované. Vy ako prví, čo pozeráte toto video teraz, alebo budete ho pozerať tu na Facebooku, ja vám ho tu na pár dní nechám, tak vy budete prví, ktorí budete vidieť, ako tie detské knihy vyzerajú. Aké nádherné sú, farebné, ilustrované, ako sa volajú, o čom sú. Máte tam popisok a ako prvý si ich môžete predobjednať. Budete ako prvý na svete, nie že na Slovensku, na svete, ktorý ich budete mať. A budete mať tú možnosť, že vy ako prvý si môžete kúpiť všetky 3 a dostanete ich. Nikto im to mať nebude. Všetci si budú musieť čakať tak 3-6 mesiacov minimálne na tie ostatné. Každý, ktorý si ich objedná, tak vám ich podpíšem ja, podpíšem vám ich Veronika a ešte vám tam niečo extra dám dovnútra, čo vás poteší, uvidíte. Kvalitka, bude to tvrdý obal, 26x26 cm a tá spoločnosť, čo nám to tlačí a čo nám to robí, tak to neexistuje nič ani tuto okolo, proste, že Slovenska najlepšie. Magdalena píše, dnes som si kúpila manifestačný zápisník, fajn, ďakujeme. Ja ďakujem veľmi pekne, ako sa ti páči? Môj krásny manifestačný zápisník, viete, že som ho robila pre vás, sú tam nádherné moje kresby vo vnútri. Samozrejme, originálne moje umenie, Ivana Tattoo Art. Máte tam moje citáty.
Je tam asi, neviem koľko, ale tak okolo 30 obrázkov, myslím, že je tam nádherných. Toto bol tiež projekt, ktorý som robila dlhší čas, lebo ono to chvíľočku trvá, samozrejme, dokým to všetko zilustrujem, dokým tam dám nejaké krásne kresby, ukážem vám nejaké, tu mám takúto sovu. Pozrite, takéto krásne umenie tu je napísané, môj deň začína a končí vďačnosťou a radosťou. Tak to je úplne jasné, keď sa ráno zobudím, tak už som naštartovaná na nový deň, čo dobre prinesie. A večer, keď idem spať, tak si prejmem tam všetky najlepšie dni, veci, ktoré sa mi stali počas dňa. Takýto vtáčik krásny. Tuto, čo mám napísané, že si presne tam, kde si zaslúžiš byť, zmen, kým si a zmeníš aj to, ako žiješ. To je práve to, že netreba sa zasekávať, treba na sebe pracovať každý deň. Pracovať na sebe môžete aj tak, že každý deň manifestujete. Ja si každý deň nájdem pol hodinu aj hodinu na to, aby som si písala do môjho manifestačného zápisníka každé ráno. Ja si spravím kávu a hodinu mám proste pre seba. Pozrite sa, ja ho mám celý vypísaný, skoro už. Celý manifestačný zápisník, to proste ide, to je v kuse stále, si proste, že píšem. Je krásny, má vyše 200 strán, má 200 strán. Toto je ďalšie krásne umenie, tu je napísané: daj to, čo si najviac želáš, aby sa vrátilo. Tomu manifestačnému zápisníku, to je to, že môžete si spraviť krásny pozitívny návyk. Toto môže byť takisto pre deti. Ak vedia písať a čítať, tak tento manifestačný zápisník im okamžite kupujte, aby mali takisto dobrý základ do života. A k tomuto môžete spojiť, alebo nádherný dáček, kebyže máte manifestačný zápisník a manifestácia pre deti, zápisník, teda knižku, ale tie knižky, to vám garantujem na 100%, že všetky 3 si kúpite, to není o čom. Ale k tomuto bude prvá, ktorá pôjde von, je manifestácia pre deti. Tak toto je niečo, keď máte deti, ktoré sú trošku staršie, že ktoré vedia čítať a písať, tak toto je brutálne kombo, lebo v tej knižke sa presne dozvedia, ako sa to robí, alebo ich to môžete vynaučiť, alebo im môžete ukázať moje YouTubeové videá a potom im dajte taký návyk, nech si každý deň napíšu niečo do tohto manifestačného zápisníka. Aspoň pár viet, nech si tam napíšu, alebo to je jedno, stránku, 2 stránky, že ako sa im chce, alebo nech si tam čmárajú do toho, nech si nakreslia možno to, čo chcú mať v živote. Ja už manifestujem asi 15 rokov, keď poviem, tak je to asi málo, už to bude skoro 20 rokov, že odkedy si ja proste, že píšem veci a tak ďalej. Čo by som ja za to dala, kebyže som mladá a toto ma učia moji rodičia, alebo to je jedno, moji známi, proste, že ľudia, ale vtedy nebola proste, že taká doba, vtedy sme nemali také nástroje. A toto je presne cieľ toho, prečo sme my spravili tieto krásne knihy pre deti. Manifestácia, meditácia a vizualizácia, lebo my chceme už od malička učiť deti na to, aby boli takto, proste, aby mali takéto nástroje pozitívne do života. Jedna z vecí, keď som vám predtým čítala tú kvotu, keď som vám čítala ten citát, si presne tam, kde si zaslúžiš byť. A keď nechceš byť na tom mieste, kde si, tak proste zmeň ohľadom toho niečo. A to je to presne, že vy si môžete vytvoriť nový pozitívny návyk. Aj tým, že si budete manifestovať každý deň. Každý deň si píšte veci, ktoré si chcete pritiahnuť do života. Všetko sa píše v prítomnom čase. Môžem samozrejme vám o tom porozprávať, ak to vám niekoho nového, ale vy viete, že vám robím takisto nespočetne veľa videí na môj YouTube kanál. Veronika tu píše, Veronika Nika. Detičky sa potešia určite, tak to si píš. To je najkrajší darček. Ja kebyže som malá a toto mi nedokúpite knižky, tak ja čisto odpadnem. Lebo ja som veľmi mala rada knižky, keď som bola malá. Ja čítam, odkedy som mala 5 rokov. No a babička naučila, že ako sa najprv, že ako píše meno, ale nevedela som moc písať, skôr čítať. Tak ja si pamätám, že vtedy už som čítala nejakú, že Zajko nejaký chodil, že posvetiť, čo to bolo, nejaká knižka, že Smelý Zajko. Nepamätám si už presne, ako to bolo, ale také len jemné ilustrácie tam bolo a opisovalo ten príbeh Zajka, ako cestoval po celom svete. Ale čo by som ja za to dala, kebyže vtedy aj v tú dobu, kebyže ja mám takéto knižky, ktoré sú brutálne zilustrované, že sú tam nádherné kresby. A teraz si to ešte predstaviť, že je to kombinácia Veroniky a mňa, tie knižky. Veronika píše, ja kreslím a dávam to všetko dokopy. Tatiana píše, krásne sú farby, nádherné, tak to by ste mali vidieť ešte vo vnútri. Vám hovorím, že najkrajšie, dali sme si veľmi na tom záležať. Ja som bola taká, že do poslednej bodky každá jedna čiarka, všetko muselo byť úplne že perfektné. Tak samozrejme som perfekcionista, keď niečo robím, tak to musí mať svetový formát. Takisto ten text je nádherný, sme sa to čo najlepšie preložili do slovenčiny. Najväčšia kvalita stránok, ten povrch, proste, že aby farby boli krásne, aby vynikli. Bude tam taký špeciálny lak, že keď to aj deti chytia, alebo tak, že aby sa to nerozmazalo, nezašpinilo. Huráková Matilda, práve som ukázala synom a hneď chcú. To ti garantujem, ukáž to komu chceš. Ukáž to komu chceš a ti garantujem, že každý bude chcieť tie knihy. To sa nám ešte fakt, že hovorím, že okolo možno tak 15 ľuďom, keď som to ukazovala doteraz. Dokonca už nám to aj dieťa testovalo. Dala som to sesternice, čo má dcéru, tak tá bola prvá, čo to testovala. A bolo to také, že to chytila do ruky. Samozrejme, že všetky 3
chytila to do ruky a neodlepila sa proste od toho. Takže celé to dala hneď na šupu, sa proste nepohla od tých knížek, dokým to nemá prečítané, všetko premapované. A mala ma koľko teraz rokov? 7 myslím, 7 alebo 8 rokov má tá je dcéra. Synovia majú 6 a 3. Fakt máme na to len pozitívne reakcie. A preto chcem, tie knižky si fakt zaslúžia, že veľa energie okolo toho, zdieľajte to s inými, ak máte nejaký obchod alebo nejaký kontakt, kto by to vedel zobrať za veľkú obchodnú cenu samozrejme, tak my to chceme mať všade. V tejto knižke Wow, som jasnovidka, to je čo, že ja žijem s jasnovidkou, to si viete predstaviť, že si ani nepipnem. Skutočne životné príbehy o tom, ako som sa stala psychickou liečiteľkou. Takže tým, že Veronika je vlastne liečiteľka, jasnovidka a médium. To vám ešte poviem taký rozdiel, že každé médium je tá spojka medzi spirituálnym a fyzickým svetom. Tým, že ona je médium, tak je aj jasnovidka. Ale naopak, nie každá jasnovidka vie byť médium. Médium je vlastne niekto, kto sa vie napojiť aj na zosnulých, áno? A ona práve, že vďaka tomu, že sa napája na zosnulých, tak ona sa ich opýta na veci. Šamanka, áno, tu ešte mi hovorí, že je šamanka. Keď poviem, že šamanka, tak teraz robila napríklad, neviem, či sledujete Veroniku, tak pozrite si ju na TikToku, alebo na Instagrame, alebo aj tu na Facebooku a dajte si, že je Veronika the Psychic Healer. Veronika the Psychic Healer. Robila teraz super video, sme robili v lese, tak mala jednu tehotnú ženu, ktorá bude mať, podľa mňa za pár dní bude mať dieťa, tak Veronika robí aj také šamanistické veci, že ona robí také čistenie, také, že po predkoch, DNA, ancestral a takéto rôzne veci. Takže ona robila také, že prerezávala tie rôzne, karmatické dlhy a tak ďalej, že to bolo úžasné niečo. Takže robí aj také šamanistické ceremónie. Táto knižka je preložená do slovenčiny. Mám ju na e-shope aj v angličtine samozrejme a máme ju aj v španielčine, ale táto je slovenská verzia. Táto knižka bola bestseller minulý rok na Slovensku. 2023. Ja vám prečítam, o čom to je. Dobre? Takže toto je Veronikina knižka, ak si ju ešte nevideli. Veronika je psychická liečiteľka, jasnovidka, šaman a píše tu, že v tejto vtipnej knihe nás autorka a samozvaná spirituálna komička, pretože tá knižka je veľmi vtipne napísané, to sa budete fakt, že smiať, že o tom, ako je prepukli tie jasnovidecké a liečiteľské schopnosti, to všetko tu opisuje. Opisuje tu takisto príbeh klientov, ja vám môžem o tom trošku povedať. Spirituálna komička berie na svoju skutočnú cestu o tom, ako získala svoje jasnovidecké schopnosti. Je drzá, nekladie si servítku pred ústa a je úplne otvorená o svojich pocitoch tejto spirituálnej ríši, ktorej hovorí domov. Pre Veroniku je doma spirituálny svet. V tejto zbierke príbehov s nami zdieľa detaily niektorých svojich najpamätnejších momentov, zatiaľ čo odhaluje svoju zraniteľnosť, verejné poníženie a svoj kritický pohľad. Lebo vy viete, že keď niekedy, proste, že keď povie ľuďom, že čo robí, že je jasnovidka alebo médium, tak veľa ľudí sa na tom smeje, až pokiaľ sa niekedy niečo nestane a potom potrebujú pomoc. Keď sú chorí alebo niečo sa stane ich dieťaťu, tak potom odrazu si spomenuli na Veroniku a už hned panika, aby im pomohla. Táto kniha, ktorú si sama editovala, zahrňa pravdivé momenty a udalosti, ktorými vás zabaví a odpáli vašu myseľ. V tejto knihe Wow, som jasnovidka, tak vám rozpráva o tom, ako je prepukli tie jasnovidecké a liečiteľské schopnosti, to, že je médium, že sa vie napojiť proste na tá spojka medzi tým spirituálnym a fyzickým svetom. A potom vlastne rozpráva o príbehy s klientami a to mala rôzne. Táto knižka je totálne napísaná, že je tak vtipná, lebo Veronika je akože docela vtipná, než docela ona je vtipná. Tak a presne tak, jak rozpráva, tak napísala tú knihu. Že čo si myslela, že preboha, že keď je prepukli tie jasnovidecké schopnosti, ako sa cítila, čo si myslela, ako to prebiehalo, keď to bolo prvýkrát. Ale poviem vám ešte skrátke, že čo robí, lebo viem, že veľa ľudí sa ma na to pýta. Tak Veronika je liečiteľka, má také prípady, že ona vie odburáva bloky, čistí energiu. Takisto má veľa prípadov, keď má tehotné ženy, vie robiť také spirituálne veci, čo sa týka očistí, alebo také, keď proste, že rieši také tie ancestral karmatické dlhy, že keď žena je tehotná a bude mať dieťa, aby to dieťa proste nemalo nejaké takéto, že z minulosti alebo z tých minulých odpredkoch, aby proste, že niečo malo. Že ona ako keby rezala tie, neviem, jak ona tomu hovorí. Takže robí aj také šamanistické veci. Mala neskutočne veľa prípadov, keď ľudia samozrejme, že buď trpeli depresiou, boli chorí,
keď mali zlomené srdce. To je to, že proste môžem vám opísať, že zhruba, že čo tak má, že by ste vedeli, čo všetko robí, lebo ste sa ma na to pýtali, ale to je neskutočne akože komplex vecí, čo vie robiť. Čistí energiu, odstraňuje bloky, dávam navigáciu, veľa ľudí proste, že má taký, že buď sú stratení v živote, alebo stagnujú, alebo proste, že nevedia, že kde sa majú pohnúť, akú prácu si majú vybrať. Veľa ľudí má problémy s láskou alebo majú zlomené srdce, nevedia si nájsť partnerov. Veľa ľudí má problém, alebo žien teda otehotnieť. Veľa žien má takisto problém napríklad s rôznymi takými emocionálnymi vecami, hormóny a tak ďalej. Veľa ľudí má zablokovanú čakru nejakú a každá tá čakra, keď je zablokovaná, tak vám spôsobuje proste, to má nejaký dopad na určité veci vo vašom živote. Takže ona to hneď vychytá, že aká čakra je zablokovaná, čo máte robiť. Čo je na tom najlepšie je to, že ona vám povie, čo to spôsobilo, čo to spôsobilo, prečo sa to deje. Takisto vám povie, čo musíte robiť preto, aby ste to napravili, aby ste si to vyliečili. Takže ono to je také, že ona vám to povie, čo to spôsobilo, ako to prebieha, čo vy máte robiť. Tá práca je taká, že ona vám to síce povie, ale tú prácu potom musíte robiť vy, lebo ono je to pekné, že máte zablokovanú čakru, ona vám povie, že prečo a ako si to máte vyliečiť a keď to potom nespravíte tú robotu, tak ona vás proste, že nemôže že postaviť na nohy, áno, tú prácu musíte spraviť vy, takže ono je to 50/50. Veronika vám povie a potom tú prácu si musíte robiť vy. To je vždy tak. Ja vám takisto môžem povedať veľa vecí ohľadom manifestácie. Ja vám môžem povedať, vám prečítam ďalšiu kvotu, že neexistujú žiadne obmedzenia v tom, čo pre seba môžete vytvoriť, pretože vaša schopnosť myslieť je neobmedzená. Ja vám takisto môžem takto, že čokoľvek povedať, vidíte, to sú rôzne citáty, rôzne krásne umelecké diela v tomto manifestačnom zápisníku, tak to je síce pekné, ja vám môžem vás to naučiť, ale vy to potom musíte dať proste, že do akcie. Ja vám môžem tu blabotať do manifestáciách 40 dní v kuse, ale je to na vás, aby ste si písali do manifestačného zápisníku. Každý deň. To nie je teraz také, že sem tam si napíšete. Ja kebyže vám môžem povedať, tak si to píšte každý deň. Felixová Vargová sa pýta, Ivanka, kde si môže objednať knihy? Tu je link. Takže ešte raz k tým objednávkam, aby som nezabudla. Ak sa chcete objednať na liečivé sedenie s Veronikou, čo robí, čistí energiu, je jasnovidka, budete mať možnosť počas toho sedenia, ono trvá zhruba hodinu. Ak neviete po anglicky, tak ja vám to preložím. Dobre, kľudne vám to preložím. Takéto sedenie robí online alebo osobne. Samozrejme, že online je super, my môžeme byť kdekoľvek na svete a takéto sedenie vám vždy môže spraviť online. Nemusíte sa báť, že by to bolo nejak inak. Jediné, čo je rozdiel v tom, že nebudete mať proste, že osobné, nebudete pri mňa a pri Veronike, ale vlastne ona sa napája na energiu, takže je to úplne jedno, že či je to osobné alebo online. Hovorí, že my môžeme kdekoľvek na svete a môžeme to spraviť kedykoľvek. Len sa potom musíme zladiť, aby som vám to ja preložila, keď nerozumiete do slovenčiny. Trvá to zhruba hodinu, počas toho sedenia to prebieha tak, že to otvorí modlitbou, ona počas toho vychytá na začiatku, či máte bloky, takže vychytá hneď bloky, ona ako keby vás oskenovala celé telo z jednej strany, z druhej strany a presne za pár sekúnd bude vedieť, že čo máte. Ale najlepšie na tom, že ona to vie už vopred. Ona nikdy nevie, koho má, proste či má chalana, či má babu, to ani nezaujíma. Ona sa napája len na energiu a tie správy ona dostane od daného človeku ešte inak vopred. Takže ešte predtým, ako vás bude mať, aj keď nevie, koho má, tak ona už má správy vopred, ona bude presne vedieť, čo je problém, čo to je. Ona niekedy si napíše jednu, dve strany, potom cez to prejdete. Počas toho sedenia sa budete mať samozrejme možnosť spýtať jej čokoľvek. Lebo Veronika ako fyzická osoba to nevie, ale spýta sa vyššej moci, áno, z toho spirituálneho sveta a tí proste, že povedia, dobre, že keď potrebujete niečo, neviete sa rozhodnúť pre niečo, alebo čo máte robiť. A to je to, takže keď to volám, že liečivé sedenie, tak je to preto, že ona vám vie vyčistiť tie bloky, usmernniť vám, vyčistiť vám auru, a potom tie bloky vám vie spraviť proste, že všetko, dobre? Takže tomu sa venuje Veronika. Médium, počas takéhoto sedenia sa častokrát stane, že bývali zosnulí, ktorý nie zomrel vo vašom živote, že príde a odovzdá správy vám. Takže ono to nikdy neviete, že každé jedno to sedenie je veľmi individuálne, lebo to nikdy neviete, že kto príde, akú správu vám odovzdá, ale vždy je to niečo, čo presne potrebujete vedieť v tento daný moment. To je na tomto najkrajšie. Prípady má hociako. Má onkopacientov, má ľudí, čo sú, ja neviem, že trpia depresiami, má veľa žien, ktoré nevedia otehotnieť, alebo strátili niekoho blízkeho, alebo majú zlomené srdce a tak ďalej. Toto je všetko, čomu sa ona venuje. Je to široká skála a takisto potom aj takým šamanistickým veciam. Ak ste hovorili, že pozrite si jej TikTok alebo pozrite si jej Instagram,
Veronika, the psychic healer. Potom aké tam má ešte prípady? Hoci aké. Niekedy je to aj docela vtipné, lebo máme takú kamarátku v Amerike, čo vždy niečo stratí a potom sa pýta Veroniky, kde to je. A Veronika zo Slovenska je presne povie, kde to je. lebo to proste vie. Si to predstaví, vycíti a presne povie miesto, že kde to je stratila, tak prsten, ako sa to povie? Nie, svadobný? No, manželia, keď sa berú, áno. Tak mala ten prsten, tak stratila ho, nevedela ho nájsť 3 dní, panika, nie samozrejme diamant väčší, jak moja hlava, tak hneď už Veronika, prosím ťa, že on už plače, neviem ho nikde nájsť, už 3-4 dní či koľko, Veronika je presne povedala, kde ten prsten nie, aj tam bol. Ktorí sa chcete objednať s Veronikou, píšte mi správu, ja vám napíšem všetko tam, dobre, ako dlho to trvá, koľko to stojí, ako sa pripojíte a tak ďalej. Inak mimochodom, neviem, či ste si všimli, ale na mojom e-shope ja som vám dala spraviť šiltovky Len milovať. Takže je to správa, ktorú treba vysielať do sveta. Len milovať šiltovka. Sú v 3 farbách, sú nádherné a sú úplne že vyrobené na zakázku. Máte tam, že Ivana Tattoo Art, máte tam môj podpis. Tak pozrite si, to je to všetko na mojom e-shope. Ale na e-shope máte moje šiltovky, máte moje trička, samolepky, dočasné tetovačky pre deti. Teraz je leto už pomaly. Tu sa pýta Dalibor, ako na to Veronika prišla na to, že má nejaké schopnosti? Dalibor, tak to si môžeš prečítať v tejto knižke. Wow, som jasnovidka. Od Veroniky, je preložená do slovenčiny. Túto knižku máme aj v angličtine, aj v slovenčine. Keď si klikneš na môj e-shop, tak uvidíš to na mojom e-shope a tam presne opisuje Veronika, ako jej začali tieto jasnovidecké a liečiteľské schopnosti. Je to docela vtipné. Iba prezradím ti, že to začalo na moje narodky. My sme boli na Galapágoch, na lodi a tam to začalo. Ale nechcem ti hovoriť, ako to bolo, lebo je to veľmi vtipné, proste, že napísané a tam to od začiatku opisuje, ako je to proste začalo, ako sa dialo, lebo však ona bola z toho hotová. Nie si predstav, že ty sa ráno zobudíš niekedy a zistíš, že si jasnovidec, chápeš? To sa nedá ani normálne pochopiť. A na začiatku aj tam opisuje, že čo som si aj ja myslela, však vie si to predstaviť, že ona zrazu bola jasnovidka, alebo že vedela liečiť. Ja som pozerala, normálne, že 2 mesiace som takto pozerala, že mne sa asi sníva. Ja som a takže Veronika v tej knižke, wow, som jasnovidka, presne opisuje o tom, ako jej začali tieto jasnovidecké a liečiteľské schopnosti, ako to prebiehalo, keď to bolo, že prvýkrát, alebo že či si mala možno, že niekedy niečo v minulosti, niečo podobné. Potom tých klientov, tie prvé prípady, ktoré mala, to bola taká halus, my sa tak rehotali, lebo to vám iba poviem, to sú že storky, že keď sme išli von, alebo na oslave, keď sme boli, tak ľudia sa skoro do radu postavili, že aj by im niečo povedala, lebo Veronika takto išla, že jedno za druhým. Tak to ste mali vidieť, aká sranda. Ale samozrejme, že je to stálo aj veľa energie. Takže teraz už to vie lepšie manipulovať, ale vtedy si predstavte, že je to zrazu prepuklo a všetko vedela. Takže to bolo neskutočné, lebo vtedy ona nevedela ešte dobre tak navigovať tú energiu, že zrazu mala toľko veľa energie a všetko vedela, ale nevedela to navigovať. Teraz, keď ideme von, tak dá si, že klobúk, alebo okuliare, ale väčšinou nosí klobúk, že ako keby hovorili, že si dá tak troška, že by mala také, chápeš, že by nevysielala tie antény do éteru. Lebo potom fakt to bolo také, že my sme boli niekedy na oslavách alebo niekde a ľudia nás nechceli pustiť domov alebo sa aj stále pýtali a keď sme vonku, tak nevieme si to ani poriadne užiť, potom ja musím prekladať, lebo ľudia tu nehovoria po anglicky napríklad na Slovensku. No tak teraz to je troška také, že je to v kľude, Veronika už vie ovládať tú energiu a takisto je to proste, že niečo, čo robí, takže nebude to len také, že bude teraz chodiť po vonku a bude rozprávať ľuďom rôzne veci, to vôbec. Kto chce, kto má záujem o niečo takéto, tak môže sa normálne že objednať, napíšte mi kľudne správu sem alebo môj e-mail a ja vám pošlem všetky informácie ohľadom tej objednávky. V každom prípade, každý jeden klient, každý jeden človek, koho mala, tak je to len prospešné. Budete sa cítiť lepšie po fyzickej stránke, po mentálnej stránke, po emocionálnej stránke, pretože celkovo vlastne preto to robí a preto sa to volá liečivé, že v každom prípade odídete so zdravšou myslou. V každom prípade. Aj so zdravšou myslou, aj so celkovo, že s takým zdravším duchom, telom. Ďakujem veľmi pekne všetkým, ktorí ste pozerali, ktorí ste tu boli, ja neviem, ale myslím, že som tu dlho už, hej. Východ, Svidník, Silvia, toto sú miesta, kde chceme ísť. My chceme ísť tam, kde sme neboli. Chceme spoznať naše Slovensko, chceme aj Veronike ukázať, aká je nádherná naša krajina. Chceme ísť do malinkých mestečiek, do malinkých dediniek, chceme slovenské jedlá, chceme proste byť s východniarmi, chceme byť na strednom Slovensku, ja neviem, že chceme proste mať takéto rôzne zážitky tu teraz na Slovensku. Že si objednala Felixová Vargová. Ďakujem veľmi pekne. Píše Ivanka, Veronikina kniha a manifestačný zápisník objednaný. Jana, si frajerka, zajtra sa posielajú. Ďakujem ešte raz veľmi krásne.
Veroničkina kniha Wow, som jasnovidka v slovenčine, samozrejme môj krásny manifestačný zápisník. Ak ho ešte nemáte, tak vám odporúčam, aby ste si ho kúpili a vytvorili si nový pozitívny návyk. Každý deň si píšte veci, ktoré si chcete pritiahnuť do života. Ľudí, príležitosti, čokoľvek, hmotné, nehmotné veci. Každý deň si vytvorte nový, krásny, pozitívny návyk. Ten zápisník je nádherný, je tam moje umenie, pozrite, už mám celý popísaný. Tuto máme napísané, sú tam moje citáty. Tu je napísané, zmente svoje vnútorné myšlienky na vyššie frekvencie lásky, harmonie, láskavosti, pokoja a radosti a budete priťahovať viac toho istého. Takže to, čo vy vyžarujete, čo bude vyžarovať do vášho okolia, čo vaša aura bude vyžarovať, vaša aura, dajme si rádius 3 metre okolo, tak viete si to predstaviť. To, čo budete vyžarovať na iných ľudí, tak presne to dostanete a to isté si pritiahnete do života. Tak keď budete vyžarovať lásku, keď budete vyžarovať harmóniu, láskavosť, pokoj, to presne dostanete od druhých. Keď budete nahnevaní, frustrovaní, zakomplexovaní, žiarliví a budete závidieť druhým, tak presne to si pritiahnete do vášho života, pretože tú energiu neoklamete. Toto budete sáľať takto, kde pôjdete, alebo keď sa nebudete mať radi sami seba, ako si chcete pritiahnuť lásku. Toto budete vyžarovať. Dobre? Že nelúbite sami seba, presne toto pôjde rádius 3 metre, budete to mať všetko okolo seba a takýchto ľudí si proste, že pritiahnete, alebo nie, že pritiahnete, nepritiahnete si tú lásku pravú. Musíte najprv milovať sami seba. Chcete si pritiahnuť peniaze, dajte peniaze. Chcete pritiahnuť si lásku, dajte lásku. Takže vždy sa dá treba na tú frekvenciu toho, čo chcete. Dobre? Takže toto je toľko k tej aure. Krásny manifestačný zápisník, sú tam moje citáty, je nádherný, je spravený pre vás. Všetci, ktorí sledujete posledné 3 roky, keď vás učím, ako treba manifestovať a hlavne to robiť pravidelne, hlavne si to treba písať. Preto som vám spravila tento manifestačný zápisník. Je to nie len pekný darček pre vás, ale častokrát vidím na e-shope, že to objednáva normálne, že manželka pre celú rodinu, pre manžela, pre deti, nech si všetci píšu, nech sú všetci spolu, nech si vytvoria nový návyk. Je to aj krásny darček pre niekoho, keď chcete niekomu proste, že dať nejaký dobrý kľúč do života, aby si vyvinul, aby si takisto spravil pekný pozitívny návyk. Preto je robený tento môj manifestačný zápisník. A okrem toho samozrejme, že je krásny, má 200 strán, vydrží vám aj celý rok podľa mňa. Keď si budete do noha aj každý deň písať, samozrejme záleží, koľko si budete písať. To vysoká kvalitka, je tam nádherné moje originálne umenie, sú tam citáty, ale hlavne slúži na to, aby ste na sebe pracovali, dobre? Po mentálnej a duchovnej stránke, aby ste si pritiahli veci do života, ktoré chcete, či sú to fyzické, alebo či sú to hmotné, alebo nehmotné veci. Čokoľvek si môžete písať do tohto manifestačného zápisníka, všetko v prítomnom čase a potom som zvedavá, aké správy mi budete písať, lebo tie dostávam každú ličký deň, že ako vám to zmenilo život. A niektorí ľudia si myslia, že je to somarina, úplne v pohode, tak ja vám odporúčam, aby ste to skúsili. Skúste to sami pre seba. A dajte tomu mesiac, dobre? Ono to trvá, sa hovorí 21, ale by som dal tak, že 30 dní. 30 dní, dokým si vytvoríte nový návyk. 30 dní každý deň, dávam vám výzvu, si píšte do manifestačného zápisníku veci, ktoré chcete, dobre? A po 30 dňoch ja som zvedavá, keď sa k tomu vrátite spätne, koľko vecí sa vám stane. Garantujem. A hlavne na začiatku to funguje tak, že keď ľudia s tým začnú, alebo že niekto je nový, keď s tým začnete, tak to ako keby vám vesmír ukázal, alebo vyššia moc, že hneď vám niečo dá z toho, čo ste si prijali, proste, že čo si chcete zmanifestovať, čo si chcete zhmotniť do vášho života, tak hneď vám niečo dá, aby vám v podstate ukázal, že pozri, že funguje to, že rob to ďalej, funguje to. A takto presne to vždy je. Lebo väčšinou noví ľudia, ktorí mi píšu, ktorí sa zaujímajú o manifestáciu, ktorí chcú vedieť, ako sa to robí, čo to je a tak ďalej, tak vždy hovorím, že vydrž to. Mesiac skúse si píš a že vydrž to a potom mi daj vedieť. Každý jeden povedal, že hneď okamžite, že niekedy len pár dní trvalo, dokým sa im niečo stalo. A to je práve, že to vám len dáva konfirmáciu a potvrdenie, vyššia moc, vesmír, Boh, voláte to ako chcete, že to funguje. To je univerzálny zákon. To je zákon príťažlivosti, to je univerzálny zákon. A to je vyššia moc, to je univerzálny zákon, to sa nedá nejako oklamať, nejako, pretočiť. Tak to proste je, to je zákon príťažlivosti. Tak to neexistuje, aby vám proste, že nevyšlo, keď viete, ako sa to robí. Ľudia si pozrite na môj YouTube kanál, dajte si do vyhľadávačíka Ivana Tattoo Art. Všade ma nájdete pod Ivana Tattoo Art. Na mojom TikToku, na mojom Instagrame, samozrejme na mojom YouTube, ale ten YouTube je dobrý,
Mám tam už teraz okolo 35 000 fanúšikov a sú to presne ľudia, ktorí sa venujú manifestácii. Sú to ľudia, ktorí chcú mať lepší život. Ste to vy, ktorí sa o to zaujímate, ktorí chcete pracovať na sebe, lebo to je jedno, čo vám ja poviem. V konečnom dôsledku ste to vy, kto musí spraviť tú prácu. Takže je to super, že ja vás to môžem naučiť, ja vám môžem dať tie kľúče na to, aby ste mali lepší život, ale v konečnom dôsledku vy musíte robiť tú prácu. Takže dá do vyhľadávačíka Ivana Tetuár a tam si nájdete všetky videjka. A hlavne si dajte playlist Inšpirácia a motivácia, kde vás učím ohľadom manifestácie. Takže myslím, že s týmto sa môžem rozlúčiť. Môj krásny manifestačný zápisník, takisto Veronikina knižka Wow, som jasnovidka, kde rozpráva o tom, ako je prepovedať jasnovidecké schopnosti a liečiteľské. Takisto je médium, kde sa napojiť na zosnulých a odozdať vám správy. Majte sa pekne všetci, ďakujem ešte raz všetkým za pozeranie, aj tí, ktorí ste si teraz počas tohto liveka poobjednávali tie knihy a gratulujem vám, pretože budete prvý, kto ich bude mať. Majte sa krásne všetci, ahojte.